Víťazom kategórie Objav roka sa stáva skupina OBD. Chcem povedať, že ja sa volám inakšie ako Bronislav. Dobre, kedy ma na ulici neoslavili Brona. Takže ty počúvaš na meno Galo. Áno, určite. Roman Galvanek. Čaute, ja som Galo. Obere zdraví všetkých. Pod značkou Polygram od 13. novembra je náš prvý album na svete. Takže... Vidím, že ste veľmi komunikatívny orchester. Samozrejme predpokladám, že ostatní sú tudinci. Všetci sú tudinci. Nech pokračuje vaša dobrá muzika, nech pokračujú vaše škandály, veď potrebujeme sa na niečom zabávať, ale povedzte, či vás uvidíme niekde aj naživo, nejaké koncerty. Určite bude a bude ich, dúfam, že veľa. Takže babi... Oplatne, nech sa páči. Skupina OBD, čiže Orchester Bronislava Dobrotu. Poďme sa pozrieť, či sú naozaj takí dobrí. A samozrejme Komáre, skupina OBD, autor hudby Roman Galo Galvánek, vydavateľstvo Polygram. Vyhrála skupina OBD a Komáre. Nie som si istý, Galo, či ma ešte vidíš, ale ďakujem ti. Patrí nám tá cena. Ďakujeme. Čaute. Skupina OBD.